Niektoré naše pohoria majú zákutia, ktoré sú pastvou pre oči a uľahodením na duši, ale turisti sa k ním bežne nedostanú. Veľká Fatra má vo svojej bralnatej časti takýchto miest hromadu. Taká Kozia skala, Pekárová, Sokolovo, Kačárová, Haľamová kopa, Chládkové úplazy, Veľká skalná, Strapatá skala, či Skalná dolina sú medzi neznámymi lokalitami Veľkej Fatry najznámejšie. Aj keď turisticky neprístupné, podľa fotiek na internete sa po nich preháňa kadekto. Aj nás tentoraz zlákali chládkové úplazy, kam nezodpovední turisti občas odbočia zo žltej značky v sedle nad Jurejášovou dolinou. My sme si však vybrali výstup cez romantický Mohošovec. Cesta zo Zvolena do Blatnice je komplikovaná a slnko je už vysoko, keď začíname kráčať. Blatnická dolina je podstatne strmšia ako susedná Gaderská, ale tiež má čo ponúknuť aj prechádzajúcim sa návštevníkom. Krátka tiesňava, bubák a hlavne známe Blatnícke okno. S vežičkou. Studničku, horárne i pavúkovité monštrum. Za horárňou začíname stúpať hrebienkom Suchého jasienka. Je posiatý skalnými vežičkami. Je to strmý výstup, ale veľmi pekný. Za chvíľu sme vysoko nad dolinou. Úzky skalnatý hrebeň poskytuje neustále výhľady. Oproti Drienok
Nad nami bralá chládkových úplazov. S tunelovou jaskyňou. Pred nami Mohošovec. Suchý jasienok má nenápadný vrchol a k atraktívnym bralám Mohošovca je od neho len kúsok. Mohošovská brána. Dolomity Mohošovca zvetrávajú do strmých suťových svahov. Chodník vedie na okolo, my sa driapeme suťoviskom k vrcholovým vežičkám. Bralá a hlavne hrebeň Mohošovca sú neuveriteľne ostré. Pohľad cez dolinu odhaľuje, aká bola tunelová jaskyňa pôvodne dlhá. Za bralami Mohošovca sa hrebeň na chvíľu zjemňuje a smeruje pod príkre svahy chládkových úplazov. Úplazy začínajú majestátne. Homer Simpson. Úplazy smerujú do nebíčka. Lemujú ich skalné vežičky a bralá pestrých tvarov. Bude to náročné. Vidíme okno haľamovej kopy. Drienok. Smrekov. I krížnu. Južné svahy chládkových úplazov sú na výstup mimoriadne náročné
ale zároveň nádherné. Vrchol si niekto dovolil označiť výhľadovou značkou. Kuchár sa kucháš. Netradičné výhľady. Na skalné mesto pod vrcholom nám bohužiaľ sily už nestačili. Výstup úplazom nás dokonale vyšťavil. Budeme sa sem musieť niekedy vrátiť ľahšou cestou. Ľahšou cestou zostupujeme. Odtiaľto sú chládkové úplazy veľmi nenápadné. Po krátkom váhaní nezostupujeme Juriášovou dolinou, ale cez Ostrú. Aj keď sa jedná o členitejšiu trasu, Ostrá aj opakovane vždy stojí za návštevu. Ostrá v súťaži o najkrajší vrch slovenských vrchov veselo stúpa na pety veľkému rosucu. Výstup je oproti chladkovým úplazom pre nás jednohúbkou. Dvojica okien Ostrej je ojedinelou turistickou atrakciou. Myslím, že to bude ako profík. Krátke nohy, no čo narobíš?
Zase trápenie? Nie. Kúťak. Jo, kanasko. Ufrflaná ženská. Vrátil mi chlap. A teraz by mal prísť desert perník. Áno. Jediným mínusom ostrej oproti chládkovým úplazom je, že je na nej vždy hlučno. Vatinovcami, Martinom a Pec. Hlavnou motiváciou pre túto zostupovú trasu bola neoficiálna skratka do Blatnice, ktorá by náš návrat urýchlila tak, že stihneme skorší ako posledný autobus. Nepamätali sme si, aké je to miestami strmé. Nakoniec sme zbehli tak rýchlo, že sme chytili ešte skorší autobus a bodku za túrou sme si urobili až v Martine. Boli to len čriepky z krás bralnej fatry. Ale výstavné.